No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom ďalšom videjku, konkrétne z NGO Biathlonu a dneska si dáme taký špeciálny závodík, konkrétne sa bude jednať o štafetu mužov, však asi si tí, čo vlastne pozerávajú biatlon pravidelne, si asi pamätajú terajší závod, ktorý sa odohrával 15. januára, čiže pred dvoma dňami, čiže v piatok. No podľa toho samozrejme, že kedy toto video vydám, ešte ani sám neviem. No a každopádne naša mužská slovenská štafeta skončila na veľmi peknom 13. mieste a tak ma napadlo, že skúsim si dať túto štafetu aj v NGO Biathlone, ale konkrétne aj s tými istými menami, ktoré sú aj v skutočnosti. Takže presne to tak spravím, aby tam boli všetky tí pretekári, ktorí boli v podstate aj tam. Takže trošku som to mal sťažené s tým, že veľa pretekárov tých tam vlastne nebolo, lebo veľa aj nových nastúpilo, ktorí ani v tom NGO Biathlon neboli, tak som ich musel povytvárať a dať im asi tak štatistiky a parametre, ako sú asi aj v reálnom. CCA podľa výsledkov som to nejak podľa uváženia robil. No a túto štafetu si zahrajeme na ťažkej úrovni. Takže túto vám ukážem, aby ste mi verili. Tak túto som si nastavil hard úroveň, keďže na insan úroveň by som ja so Slovakmi skončil suverénne posledný. Ale na hard mám teoretickú šancu nebyť posledný, no ale tak uvidíme, ako dopadneme nakoniec. No takže dosť kecačiek okolo toho, tu mám otvorenú aj bokom štartovaciu listinu presnú, tak si to presne tak nastavím, presne tie úseky, ako boli v reálne štafete v Oberhofe. Tak ideme na to. Tak si dáme quick start, dáme si relay a dáme si mužov. Samozrejme ja budem za Slovensko, takže prvý úsek rozžížďal Michal Šíma, Tomáš Hasila, Šimon Bartko a Maťo Baloga. No, vidíte tie čísla, že máme dosť zle. Dobre, toto je náš dres, trošku si možno pomôžem tým, že si dám podmienky chladné, takže dáme si minus 15, minus 20 stupňov, OK. Ďalej. A dáme si Oberhof, to čo vlastne aj bolo v skutočnosti, dáme si minus 11, minus 20 stupňov. Dáme si tam len afternoon a za všetkých členov budem jazdiť. No a teraz ideme nastaviť týmy, aké sú tu. No bohužiaľ, týmov sa zúčastnilo 24, ale keďže tuto môže maximálne 21 jazdcov zúčastniť, tak nám tu v podstate budú chýbať 3 štafety. Bohužiaľ, neviem to ofliny, aké nám budú chýbať, no. Takže tuto nám asi Česko tu je, Norsko tu je, Švédsko nám asi chýba. Nie, Švédsko tu je, tak možno nejaká štafetka nám chýba, ale tak snad to nejak neovplyvní. Tuším, Bulhári nám chýbajú, ktorí aj naozaj chýbali, čiže to by bolo super, keby chýbali. Dobre, tak ideme to teraz ponastavovať, takže Rumúni. Takže začneme od postrední. Rumúni nastúpili so zostavou Buta. Takže dáme, že Buta, Pučajn, Pučianu, Buta, Pučianu, Coltea a Flore. Takže Coltea a Flore, jasne. Lotyšsko, či Lituánia, počkajte, čo je Lituánia, teraz Lotyšsko. Litva, áno, Litva, je šibia Litva. Litva nastúpila Domborovský, Strolia, takže Domborovský, Strolia, takže chvíľko mi to bude trvať, kým to ponastavujem vôbec. Domborovský, Strolia, potom Kaukenas a Fomín, takže Kaukenas, Fomín, dobre, estonská štafeta nám nastúpila, nech to má úplne presne jak v realite. Estonská štafeta, Zakna, Ermic, takže dáme Zakna, Ermic, Heldna a Rankel, dobre, americká štafeta nám nastúpila v zostave, pozrieme sa na to, Nordgren Brown, takže dáme Nordgren Brown, Schommer a Doherty, takže Schommer Doherty, belgická štafeta nám nastúpila.
Takže Claude, to bolo jasne, to je jednička, a Florent Claude, bývalý Francúz, to sú traja Claudovci. Francúzi, ale tento reprezentuje Belgicko. Langer, on by sa ani nedostal asi do reprezentácie, Langer. Lahaj, neviem, ako sa to číta. Lahaj a Goff a v podstate Beauweiss. Poliaci nastúpili z Kubinec, Guzík, teraz ideme Kubinec, Guzík, Svajnož a Jakiela, Japonci nastúpili zo zostavo Tačizaki, Oazaki a Kobonoki a Kodama. No ale aby sme to urýchlili trošku, to bylo strašne dlhé video, tak teraz to, toto vlastne výber tých pretekárov urýchlim a v podstate sa presunieme cez to. No takže celé som to nakoniec dal podľa skutočnosti až na Bulharovi, ktorí sú to v podstate navyše, a Ukrajincov mi tu chýba Dmitro Pidrušný, to som si až teraz všimol, a ešte v Kazachstane to nie je úplne celkom tak. To sú vlastne dve chybičky, ktoré tu mám také, no. Ale ináč je to všetko podľa reality, aká bola. A ešte plus mi tu chýbajú nejaké týmy, bohužiaľ, no. Tak ideme na to, ideme play. Dosť sme sa s tým potrafili teraz. Minus 19 stupňov a v podstate, aký tým mi chýba tu? Rumunsko, Polsko. Pozrieme sa, aký nám tým tu vôbec chýba. Dosť Norsko, Taliansko. Veľa chýba. Švajčari, Fíni, Slovinci, Američania, Estonci, Rakúšania. Češi, Čechov tam máme? To ani... Kde sú Češi? No, Češi nám tu chýbajú, neviem prečo. No. Bohužiaľ sa tu nezmestili. Kazachstán, Japonsko. Aj Japonci sa nám sem nezmestili. Polsko, Rumunsko, Belgicko. No bohužiaľ sme tu bez Čechov, no takže českí kamaráti mi asi nebobúchajú po dreve, ale bohužiaľ ste sa nezmestili tu, no. Nemôžem za to, no. Keby som mohol všetky týmy zvoliť, ale nedá sa tu zvoliť, to by sa mohlo zmeniť. No a Slovensku pôjde z 19. miesta na Hadivadu. Tak ideme na to. Bojím sa toho, ako to dopadne. A ide Mišo Šima. Prvý úsek. To už aj ideme z 19. miesta, tak to by aj toľkom aj sedelo. Bojím sa, ako to dopadne. A ešte nezabudám povedať ešte toto, že to je naozaj hard úroveň. Není to incen, lebo to by ma úplne rozbili. Ale tak, aj tak je to ťažké, nemám taký závod jazdcov dobrý. Takže už aj pozrite, koľko sil som už teraz minul. Takže mám čo robiť, aby som sa tu vôbec udržal v tejto skupinke. A čím viac kopcov, toto mi ešte obehol, moc nesedí. Ale nesmiem, tak budeme aj tak asi na posledných miestach, ale... Ale tak... Čo sa dá už robiť, no? Obo. Ty, a tam sa stále nejaký úraz, alebo čo? To tam pribrz, tak 8 sekúnd sme mali, no? A ideme na to. Super, začali sme perfektne. Hariola, Dobžan, Buta, Patrik Kis, Kubinec, Brown, Kemlin, Claude, Claude za 0 dal, predstav, Kisi, Berger,
Tak zatiaľ sme v podstate ako v realite, ideme na 9. 10. miesto, Tyčenko. Tiež bohužiaľ náš nevládze tak. Ešte Harjula tam tuším aj neodstrelil, ten má ešte trestný okruh, predstavte si. Bohužiaľ aj Nemci nás dobiehajú. Ale toto je taká úplná slovenská realita, asi ak by sme aj normálne sa pohybovali. Bohužiaľ, no, slovenskí asi na toľko nemajú. Takže hovorím, že bude úspech, keď skončíme fakt na 13. mieste. Aj tuto v mojom, takže je to skoro ako v realite, úplne skoro. Všetci asi skoro. Až na to, že nám chýbajú Češi, ale tí aj tak zle skončili. To je možno aj trošku škoda, ale... Nevadí, no, tak nedal sa to ovplyvniť, nemusel by som to ešte raz spustiť, a možno by som tiež nevedel zaručiť, či by tam boli. No, musím sa takto aspoň s nimi držať. Tu ja, tomu idú dobre, lyže. To neviem, kto to je ani. Niektoré farby ani som nevidel ešte dresy poriadne, keď to tu ani neboli tie jazdci, musel som ich ja pridať. No tak toto máme čisto realitu teraz. Ako tu vidím. Tu jo, to je zbežne to skáče. Tam sa upôznil. Super, Čína za 0. Takže ani jeden trestný okruh to nebude. Či trestná minela. Alebo respektíve dobijaná rana. Tak sme na peknom 8. mieste zatiaľ. Christian Gou, Nordgren. No za chvíľku sa začne Šimové trápenie. Chudák to je, ale to bol náš najlepší článok dneska. Hasilkovi to tak nepojde dobre. Tak zatiaľ sme v rámci možností, no. To 8. miesto je, patrí do tých reálnejších. Duta, Dovžan, Harjula, no, Rumúni, zlí, zle strieľajú. No, Američan je rýchly, no, Nordgren, relatívne. Ale aj tak on je Michal Šima, čo predvedol v Oberhofe, aj 60 dostal vôbec do masáku, tak to sú neuveriteľné veci, ktoré by som nikdy nepovedal, že sa stanú po takých výsledkoch, takže... Šíma zažil super týždeň, doslova. No, už nás aj Taliani dobehli. Ešte Majs blokoval ten Talian, no blokuje stále. Kvôli tomu sprostému Talianovi. To Majs strátil nejakú pozíciu. Poďte, ideme. Sme zatiaľ na 11. mieste, to sa celkom dá ešte. Ešte od toho 13. miesta len ďalej. Uvidíme, čo vymyslí v podstate Hasila. Ako sa im budú míňať síly. Dobre, ideme. Šup, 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 šup. To je ale dosť sily sme už strátili teda, musím uznať. Aj Ukrajinci sa nám to približujú. A dobiehajú. Sme až na 13. mieste, bohužiaľ, Hasilovi to nejde, bežicky, 26 sekúnd strácam. Ponzulo má Ernic. Tu ja.
To bola ale strava, videli ste to? To bola strava. Len. Koľkú pauzu sme mali, ideme na to ďalej. Ty, ale pozrite na tie zlé stravby, aké boli teraz. To bolo veľa trápenia, takže sa nám to tu celkom dosť pomenilo. Jake Brown na Slovensku je na výborné 7. miesto s 25 sekundovou stratou zatiaľ. Čiže to je úplne super. Len čo z toho, že Tomáš Hasila, no neviem, ako to bude ďalej s tým, čo sa týka behu, koľko ešte vydrží nám tu ťahať. Kabel sa mi to šúcha ešte medzi nohy. Minus 20, toľko bude vlastne aj nakladnejšia noc na Slovensku. Tak sme klesli asi za o jedno miestečko. Toto nás predbehli, ale lepší biatlonisti. Ježiš, ja čo tu robím? Bohužiaľ aj Ernic nás predbehol, ale tak nevidím to ako nejakú veľkú tragédiu. A to si zoberte, že Sepala až teraz odstrelila len. Takže vidíte, aké boli zlé strelby. No ale najlepší už pôjdu strieľať, no. Škoda, že tí Češi sa sem nezmestili. Ja, to som bol strašne zvedavý na ich štafetu, ako by dopadlo, lebo tam mali tých dvoch nových mladúčkých, 19-ročného, 21-ročného. No Češi prežívajú momentálne najhoršie časy, asi úplne. Takú covid tragédiu, tak oni najviac teraz chytali. Hlavne tie štafety. No to je vlastne ako my, že to odkopy autové, tak u ní mu vlastne umúžel, no. Preto dopadlo aj tak, že sme nejaké dopadlo, no. To boli dozadu 16 či koľko tu. Super, toto mi vyšlo s hasilkou. Fajn, super, strojba v pol. To moc teda náskok nebude mať. Ale zatiaľ na výbornom 6. mieste stále. 30 sekundový už je síce rozostup, už sa zväčšil. Čo nie je buhví to, čo nie je moc dobré. Ešte sa to asi bude zväčšovať stále a zväčšovať. Keďže Slováci určite nepatria, čo sa týka behu do moc dobrých krajín. No pozrite, Belgičania ešte stále len strieľajú. Langer ešte dobíja. No ale Amicin nás dobre predbehli teraz. Ale tam našťastie ten Američan zavadil, tak trošku ho to spomalilo. Tak ešte stále s ním bojujem. Rastrovguje 15. počarníkov. Tiež je dozadu. Takže stále sme na výbornom 7. 8. mieste. No bohužiaľ nás asi Brown dobehne. Ten je asi na tom lepšie, ale aj keď nie je o moc, ako vidím. Ja ho domýval už skôr aj predbehol. Ale stále to nie je úplne zle. Ačko tu máme aj náskok. Nejaký. No, sme si trošku vybudovali. Poď. Teraz ide Šimon Bartko narad, tak uvidíme, ako nám on dopadne. Sme na výbornom 7. mieste stále. Len Šimonové úseky bývajú vždy veľmi zrádne. Veď Šimon je celkom rýchly biatlonista, keď samozrejme má nejaké zdravotné problémy, alebo neviem čo. Alebo inakšie problémy iného druhu. To už boli aj štafety predbehnuté okolo, ale u nás, v mojom biatlone, ježiš, čo ten Američan robí, jak ma zavadil. Lejboha, skomer, čo stvára. Tiech myslov zbavený tu okolo mňa ide. No to sú ťažké, ona je súboje s Američanmi, no. O 7. priečku len, úvodovka len o 7. Tari je B už strela, my ešte nesme ani na strelnici. Ale už teraz sa až dostávame.
Fabian Klofajter, Bartko Brent, Šomer, Kaukenas. Ojej, Bartko, no. Prvú dobu jednu ranu mám, aj to s Bartkom. Pane Bože. Musel rád, že som to vôbec dostrelil s ním. Tak to sme teraz pekne stratili sekundy. Toto nebola ideálna strava, ale v podstate ostávame na tom 7. 8. mieste. Trošku zblokujem Šveda. Dobre. No, ja som vedel, že toto už bude taký horší úsek s Bartkom, čo sa týka tej stravy, že už mi to tam bude hádzať kade tade, Flinta. Prca jali od nám, ale za nami ide aký veľký vláčik, to je ešte horšie, no. Oni si budú môcť nejak pomôcť, tak nás budú obiehať. No a teraz oný Belgičan ide len teraz trailer, čo už Nor už pomaly pôjde aj na strojnicu. Ale zatiaľ Šveda držíme za sebou Branda, lebo není taký rýchly našťastie. Keby tu bol nejaký podsulom a tak ten ma predbehne ľavo za dno, takto. Ale Brand nie je taký silný našťastie, tak ešte sa ho ako tak držíme. Možno sme už trošku sme sa aj Američanom priblížili. Ešte si samozrejme necháme nejaké cíly do posledného kola, to budú podstatné. Ale Šimon je na tom fyzicky celkom fajn ešte. Dám si nejaké možnosti. No a do posledného kola to pôjdeme teda naplno. Presne ako to Šimon spravil aj v reálnej štafete. Že posledné kolo mal dosť dobré. Fúha. Ale dobre mi to tam behalo. Myslím si, že to už netrafím ani. No dobre, ideme na to. A Švedi už majú problémy. Šomer tiež, tak dobre, sme zatiaľ na super 6. pozícii stále. A môžeme ísť na to, Bartku. Neviem, či aj niekto bude bežať trestné kolo. No ale veľmi veľa dobijaných hranie, no. Nie je tam trestné kolo, ale sme aj tak na parádnej 6. pozícii stále. To už bude asi naše maximum. Starý je B, ten nás asi chytí aj o ďalšie kolo za chvíľu. On je Rumun Foltea ešte len strieľa, ale má problémy tiež. Spajnor, Strsan, Slotins. No len pre mňa príde kritický úsek s Balogom, ktorý nemá na to a ostatní sú okolo všetko lepší biatlonisti. Takže s Bartkom ako tak ešte sa to dá, ale s Balogom to budem mať dosť ťažké. Keď je tam ten hlavný fyzický fond, to schýba mu. Tu nám niekto už strieľa, ale to asi okolo vzadu. No dobre, a teraz ide Matej Balogán, náš posledný člen týmu. Zatiaľ máme iba jednu dobijanú ranu. Ukrajine je za nami, nejaký 12 sekúnd. Tohto úseku sa veľmi bojím ja. Čo sa stane? Tu vám budú asi parádne dobre dobiehať, aj Švajčari to majú rizikový úsek. S Burghalterom, či jak sa volá, Latipov, ale ostatní majú okolo lepších členov. Lepších Jacónov a Prima nás už aj dobieha. Ten, škoda, že Ukrajinca som zabudol jedného pridať ako Jacca, tak to si ja trošku budem vyčítať, že som na to zabudol úplne. Moja chyba, ale nevadí, no tak je to skoro ako v realite. A samozrejme bez Čechov, ale tie aj tak skončili vzadu, tak snáď vám tu moc nebudú chýbať potom, keď tu budete pozerať. Tu je ale Maťo Baloga, pána Beka, nejak stráca silu veľmi rýchlo. A to ani s ním poriadne nešprintuje. A Ukrajina už nás veľmi dobieha. Pána, už len na 2 sekundy. Nemáme veľký náskok vôbec.
No, Latipol to tam vysypal úplne. Ideme na Švajčiara, neznámeho, čo on. No, našťastie minul, ďako Bohu. Bude dobíjať jednu ránu. Oj, je. Dva dobíjane. Strácame to strašne veľa sekúnd. Dobre, dobili sme to. A pôjdeme s kým pôjdeme? Do Švajčiara, ale Švajčiar nie je to všetko kola, tak to posúvame nakoniec na 5. miesto. Neuvrtiteľný zdrav nastal. No ale už aj s veľkou stratou. Už lepšie ako 5. určite neskončíme. Tým, že ešte Švajčiar na nás bude nás dobiedzať. Našťastie ale on nie je taký bežec. No ale ešte jedna stroba nás čaká stále. No tieto dve dobíjane rany to nemuseli byť. No bohužiaľ Baloga nemá na to úplne. Kvázi ten fyzický fond, ale aj tak sme na tom dosť dobre. Čo by som určite pred závodom nečakal, že budem na super 5. mieste. Po slovenskom. No samozrejme na insane úrovni by som bol 20. asi. Toto s takými jazdcami by ma úplne zdolali všetci. Najmä som to taký dobrý. Preto neviem si vypočítať v hlave, že ako asi musím ísť, aby mi to stačilo a ako musím odstrelať nulu. Tu aj malo Raška by mi úplne behala už kade tade s takými štatistikami, aké majú naši biatlonisti. No a Latipov za jednu iba, no. Tie nám už aj tak úplne ľudí, tak to je jedno. Lepšie ako 5. nemôžeme skončiť, to je jasné. Tam už bola obrovská časová strata. Aj Bendera, no tu tuším okolo zobiehaný na tých diatónistov. Ua. No toto sme super zastrelali, len Samuel som nebol mi dobrý, týko som dobehol aj primu, aj zastrelal nul, no tak týmto pádom asi klesneme na minima, na určite aspoň na 6. miesto. Smolský odstrel, ešte uvidíme, či on na nás nebude dobiezať, no, ale na oného Samuel sa nám nemáme, to môžeme rozlučiť s 5. miestom. Samuel sa nás úplne, ešte s tým, že na nás ďalšie dve štafety tlačia. Takže to budeme ešte bojovať, aby nás nedobehli vôbec. A na Samuelsona, žiadom, na Sebastian Samuelsona v žiadnom prípade nemáme. Pozrite, koľko on má silu, ja už nemám silu. Tak ako Maťo Baloga aj máva, takže nemá silu. My sa môžeme snažiť, koľko chcem, ale proste nemá na to. A budeme sa báť ešte, aby Bielorusi aj Taliani nás nedobehli nakoniec. No toto je naozaj pre nás rizikový kritický úsek. No ale dobiehajú ma veľmi dobre. Ja som mal ešte náskok pred Švedmi 2 sekundy a Švedi už sú úplne mimo. No a bojím sa, že ma dobehnú, no. Idú, ježišmarja, idú veľmi dobre. Pozrite, jak šprintujú za mnou. Matej Baloga sa bude snažiť, čo to dá, ale toto asi nedá už. Takže tým som sa mu vtipol. No zvacloniu zblokoval. Poďme. No poď. Tak sme nás ešte Belorusy tam predbehli. Škoda, ale skončili sme na výbornom 7. mieste a to je super. Kto by to bol povedal na začiatok, že Slovensko skončí na 7. mieste u mňa a skutočne by to len napríklad. No. V podstate, keby som nedobíjal tie dve rany, tak by som asi skončil na tom čestnom. Myslím, na samom osobom by som nemal, veď som aj nakúpil 60 sekúnd na ňo. Kravení chlap, kde je rozostup. No a v podstate Lotyši skončili úplne posledný. Výpa skončila 12. No a Lotyši, že jeden trestný okruh, to asi raz rozbudeš, mal za dlho všetko. Potom 2 trestné okruhy, potom 3 trestné okruhy, to 3 minúty až 20 sekúnd trestné. Potom Bolgičania, Poliaci, Kanada, Slovinsko. A my sa ako super stravosmiaľ, kde skončili. Napríklad Nemci
koľko mal doby ani hrá. Tak kto to má okruh ešte? Sú to Ukrajinci, no? No a pozrite sa, bežecký čas ostatný. Že minúty 41 som nakúpil behu. Prvá preliadka, no Šíma nemá najhorší bežecký čas, našťastie. Nie. Asi len mal 25 sekúnd, ale nebolo to také hrozné. Ale toto, 4.29, no táto Johannes dal, mal veľmi dobrý čas a túto zošimelo som najmenej na kúpu 20 sekúnd. Tu som vlastne týto predbehol nejaké 4 sekundy, no ale túto som v najlepšom čase, túto som najviac na kúpu 31 sekúnd, no ešte bol gičan viac na kúpu. No ale Matej Bauza na to bohužiaľ nemal, no. Na strelský čas, tak tu sme sa získali kvantnú času na Dogiča minúty 37, čo sa týka strelby. Michal Šíma, čas strelecký, Tomáš Hasel o 2 sekundy dokonca, Šimon Bart po sekundu. No tu s Matejom Bauzom som stratil, lebo som tam dobíjal 2-6 sekúnd na samého Sona, čo sa týka strelby, ale tak okolo 21 sekúnd som dosť získal. No a konečne 7. miesto, no. Taliani dosť dala dobíjali a boli rýchli. Aj to dobre strelo. Má dva okruhy. Pozrite, Estonci nemali ani okruh, ale nie vzadu boli, no. Ale tiež mal byť dosť dobíjaný hran. Takže takto to nejak u mňa dopadla štafeta mužov. No tak na sa vám video páčilo a keď hej, tak zase by som mohol niečo takéto iné natočiť ako v podstate kariéru za Pauliru Fialkovú, tak nejaká aspoň zmena je. Tak držte našim biatlonistom palce, aj biatlonistkám, aj keď tie, no moc im neverím, že ešte výjdu hore, túto sezónu nejak vyššie stieňa. A uvidíme sa teda na budúce, čaute.